Včerom nám vyšiel nový styl Brainrot Halloween Update. Dneska si ho ukážeme a pozrieme si, čo v ňom je. Tak nezabudnite dať like, odber, nech sa vidíme v ďalších takýchto podobných a dobrých videí. Ide sa na to. Ako prvé, čo v tomto update je tento Witch Fuse. My sa pozrieme na ňo vlastne. Že máte tu vlastne Fuse, 4 brainroty a dávam to nejaký nový Brainrot, podľa toho, aké veci tam dáte. Ja tu mám nejaké veci pripravené. Môžete vidieť. Ako druhé tu máme Witch Hour In. Tam vlastne môžete vykradnúť to Witch Lagrande, alebo neviem čo to je. Tuto máte čo to je. Tu mám tu nejaké prichystané veci, mám tu niečo aj na peniaze. Ale žiada to aj nejaké veci, kde môžeme napríklad túto Nám začína ten event, kde môžeme vykraftiť to Witch Lagrande, alebo neviem, jak sa to volá. Tak zatiaľ si vykraftíme túto nejaké veci. Ja nemám všetky veci, mám to na druhom akaunte. Ako druhého to zoberieme to Jack. Tak, máme ho tam. Ako ďalšieho tu máme tohto Karkerkur. Tak, máme ho tam. A na druhom účte mám ešte toho Tralala, tu mám len túto balerinu. Ale chýba mi Mateo a Lavaka. Takže potreboval by som, keby ste mi vedeli tradenúť, tak to by sa mi fakt hodilo. Presne nám to začalo, ale nie. Cappuccino nám to dalo. Dobre, zadržíme si týmto kolesom. Máme 4. Tak to som si asi, tu mám asi ešte z eventu. Nič. Ideme sa, prosím. Lak. Dajte lajky, aby som mal lak. Spamujte lajky. 3, 2, 1. Teraz. Dobre, ešte raz. 3, 2, 1. To nám nevyšlo. Ale vlastne dobre, že nám to nedalo možno aj z inej strany, lebo som si chcel z druhého účtu dať vlastne ďalšiu vec na Fuse, lebo som tam veľmi nič nechcel dávať. Teraz tu môžeme vykraftiť. Čiže o hodinu, fúha, to bude dosť dlho trvať. Toto, počkať čo, 16% šanca na týchto Brainrot godov, 38 najviac na Secreta, to mi nejako nevychádza. No dobre, poďme to skúsiť. Budeme teraz dosť dlho čakať. 199 robuxov. To sa nedá vykraftiť. A dalo sa. Dobre, si dám autobuy. Ešte si počkáme na tento Witch Fuse a hneď sa vidíme. Tak, čaute. No som tu po hodine a pol. Neviete si predstaviť, ako dlho som čakal na toto. Ale idem to tam a ja sa modlím. Nech to je ten secret. Ja sa modlím. Poď! Áno! Áno! Yes! A neviem, či to je lepšie, ale je to dobré. Môžete vidieť, získal som si Los Jobcitos. A padol mi Treno Struco. Hej, možno sa pýtať, že na čo by som si to bral? Lebo to bude potrebovať na Rebirth. Preto. Hej, mohli by sme spraviť nejaký rituál alebo niečo, ale na druhých účtoch mám nejaké veci. Takže mohli by sme, ale z čoho? Toto je pre toto video všetko.
Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, nech sa vidíme v ďalších takýchto dobrých videí a v popisku budete mať všetky moje kanále na iných aplikáciách. Tak čaute!